Pozdravujem. Toto ste asi videli všetci, áno? Takže nebuďte ticho! Musia sa nás báť! Už sa nás boja! Ľudia, prisahám Bohu, že keď ešte raz uvidím na proteste nejakého takéhoto nevyzretého chlapca, čo nechodil na telesnú výchovu, lebo si maloval nechty so spolužiačkami v šatni, ako sa hrá na veľkého bojovníka za slobodu za to, že niečo napísal kriedou na chodník, vulgárne a správa sa jak úplný ty kokos prepoš, budem do konca života voliť Fica na trust. Prisahám. Ešte raz. Pamätáte si hen toho mumaka, čo, neviem, aký to bol protest, taký malý tučný? Vy kurví, toto je vaša chyba, vy kurví. Čo majú tí chlapci problém ešte aj s rečou, ty kokos? Majú nedozreté hlasivky? Kurva, keď chceš aspoň kričať na otca, kričať jak chlap. Áno, budú sa rozbať! A ne jak malé decko. Ešte raz to uvidím niekde, budem voliť Fica celý život. Však toto je proste trapas jak hovado. Kde sú normálni? Hej, human weapon. Viete, ne? Ten chalan, čo na TikToku proste cvičí toto. Však poberí všetkých na výcviky, však toto je chore. Ľudia, pozdravujem vás a hovorím, ešte raz toto uvidím na proteste. Týchto, ja neviem, čo sú to za chlapcov, ty kokos. Budem voliť celý život Fica na trust. Pozdravujem.